Sa vyrovnala, bolo to hore-dole. Odkedy
23 rokov som niečo také ešte v živote nezažil, čo spravil Garmin. Jednoducho to sa nerobí ani v žiackej kategórii. Som z toho veľmi sklamaný kvôli chlapcom, ktorí drvie 90 minút, ktorí makali jazdiť zaslúženie. Zaslúženie, si zaslúžili to víťazstvo, určite sme o ten gol boli lepší. Aj keď si myslím, že keď aj proste mali prevahu 30 minút, my sme mali ešte čistú šancu, najväčšiu šancu sme mali my v tej pasáži 30 minút, keď Šimek Gruca zle prebral loptu a práce po dobre prebral loptu, sme sa zakončil, takže sme ten stav ešte mohli zvýšiť. Chlapci sa zomkli, nedovolili superovi, dá sa povedať už ani stredná brána. A chcem sa im ospravedlniť za to, že som toho Gaňona možno postavil, ale v živote by ma nenapadlo, že niečo také spravia, chcem im sa za to strudnené poďakovať im za dnešný